Hosťom najbližšieho Na telo plus bude minister vnútra Roman Mikulec. Hovoriť budeme o vývoji vo veľkých kauzách. Opýtame sa ho na výroky Igora Matoviča o tom, že Peter Pellegrini doma schovával zväzky 500 euroviek, ale aj na to, ako dlho podľa neho vydrží menšinová vláda. Na telo plus naživo v útorok o 14:00 na tvnoviny.sk.